Halo, halo. No už to funguje, tak neviem, prečo čo sa stalo, ja som si tu pred týždňom robil poriadok v počítači a v podstate som poprepal všetky USBčka a potom pozerám na mikrofón, ani mi vlastne nesvieti, neviem, prečo mi nesvieti teraz, ale ukazuje mi, že to ťahá toto a to, čo rozprávam. Tak mi prosím povedzte, či je všetko v pohode. A poprosím na kartke správy, a tam myslím, že nejakého neskôrne, takže to uvidím neskôr, takže fakt len, či mikrofón funguje ako má, či počujete fajn, mi to ukazuje, že je všetko v poriadku. Ja sa do toho pustím, ale medzi časom si počkám na ten váš feedback. Dneska som dal taký poetický názov, nazval som to, že vlastne 4 instantné kávy poprosím. Nemyslím tým, ale že teda instantnú kávu. Myslím, že instantnú, akože okamžitú kávu, a doslova zdarma. A dneska som chcel v podstate opäť hovoriť aj o aplikácii Celsius, ktorú ste v podstate niektorí už stihli nainštalovať a funguje na vašich telefónoch. Ja žiaľ asi nemôžem už dneska vám ukazovať svoj telefón, lebo medzi časom som stihol do toho prliať toľko kapitálu, že asi by som nebol rád za tie čísla, ktoré by som vlastne zverňoval takto priamo na streame. Preto v princípe, čo by som chcel teraz spraviť, je odprezentovať vám celkovú aplikáciu cez ich nový web, ktorý predstavili len včera, hej. Takže by som sa pustil asi do Celsiusu alebo Bitcoinu, alebo čo by ste radi počuli, lebo stáva sa mi dosť často po tých streamov, že častokrát mi nerozumiete to, o čom rozprávam, a vlastne od toho sú tie streamy, aby som vám jednoducho všetko objasnil, aj tie komplikovanejšie veci, ktoré mne sú jasné, lebo v tom krypte som už nejaký ten piatok. Takže úplne čokoľvek, čo vás napadne, čo by vás napadlo cez súkromnú správu, čo sa bojíte opýtať, tak sa ma opýtajte teraz. Ja okrem iného budem rozprávať vlastne o projektoch, ktoré som rýchlo zasadil do svojho portfólia. Môžeme sa podarať napríklad na ETH fička, ako s nimi vlastne kooperovať alebo narábať, pretože sám som mal problém, aby mi prešli niektoré transakcie, vysali mi v podstate deň na menete, lež som vlastne prišiel na to, ako ich zrušiť. Nehovorím, že to je vec, ktorú by ste nevedeli dohľadať, ale proste niektoré typy peňaženiek nespolupracujú s vami tak, ako by ste chceli, a potom ste v takom začarovnom kruhu, že vám platíte fička za všetko, čo prakticky nemáte a ste nedostali. OK, mám tu teda prvý komentár od Matia z Mateka, Bitcoin a celkový názor na trh. Tak, začnem teda tým, keďže to je vlastne uprednostnená otázka, na ten celý sa môžeme dostať neskôr, lebo predsa to je projekt, ktorý nie je všetci poznať, ale určite vám odporúčam, aby ste zostali do konca. Budeme vysiať cca 40 minút, 50 minút, uvidíme, ako sa nám to podarí. Takže, môj celkový pohľad v skratke je taký, že sa nám tu v podstate gulatí na ke lokálne dno na 21 weekly moving average alebo 121 daily moving average, čo vlastne som si vyznačil ponovom teraz, keďže vlastne keď prepínam medzi grafmi, tak ten týždňový priemer sa mi nemusí hneď prepočítať, ale vzhľadom na počet dní v mesiaci a tú, nazvime, tú priemernosť, ktorú nám vytváral vlastne BTC počas celého bullrunu, tak je vidieť na tom daily graf. To vám vlastne ukážem teraz, čo tým hlavne myslím. 121 denný priemer alebo 21 týždňový priemer vlastne bola indikátor, ktorý držal bullrun, alebo teda bičí trh, stále aktívny, hej, alebo respektíve neporušený. My prakticky v roku 2016-15 sme tu na nejakým spôsobom, hej, musím to trochu zoomovať, aby to bolo jasne vidieť, a sa mi tu prenajú VSR indikátory. Takže táto vlastne modrá čiara, ktorú takto vidíte, hej, zostáva až na tento mierny prienik, ktorý je zanedbateľný, neporušená, hej, vidíme tu na odraz, hej, teda mi nejaký vík je samozrejme pár percent, kebyže napríklad tento si zoberieme na podlupu. Tak to vlastne nepresne nerobím, pretože som zameral, toto sú nejaké 2%, čiže to je zanedbateľný faktor. Ideme ďalej, opäť ďalší vík.
Modrá. Máme si tu modrú, hej. Už sme na nejakých 8000. A toto vlastne už je bullrun, koniec bullrunu. Tam obdobia 2018, kedy to prvýkrát bolo narušené a tým pádom tá celková štruktúra, alebo mohli sme hovoriť o tom, že bullrun, vlastne tento cyklus je ukončený, začína nový cyklus medvedieho trhu a teda už v podstate tá, ten denný priemer sa správal ako rezistencia, aj čo vidíme tu a tak ďalej. Následne veľký trojuholník, ktorý sa vytvoril takýmto spôsobom a potom bol vlastne testovaný niekoľkokrát opakovania, až potom bol prerušený. Čiže ten indikátor som zaradil denný a momentálne vychádza presne na tých magických 10 000 hranica, ktorá v podstate bola kľúčová aj v predchádzajúcom trhu a teda ako náhle bola narušená tým pozitívnym spôsobom smerom nahor, tak veľa vlastne tých malých hráčov alebo retail money, možno sme nazvať aj lump money, čo jednoducho tí, ktorí prišli už neskôr a videli potenciál Bitcoinu, že aha, toto keď prázi 10 tisíc, tak to môže zase ďaleko vyššie, tak práve testujeme túto hranicu a opäť je to 10 tisíc. To je taká, by som povedal, magická hranica, hej, pre ten BTC, že stále to je nízka kapitalizácia a my v podstate opäť testujeme niečo, čo už historicky bolo testované, hej. Či už sme si to vytvorili v tomto lokálnom bullrune ako rezistenciu a teraz to je ako support. Hej, a z toho nám vznikol ten klzový priemer 121 dní. Čiže ja si osobne myslím, že my vôbec nemusíme na ten CME gap, ktorý je 9600 dolárov, vôbec pozrieť. A nie je to teda priamo názor, ktorý by som si teraz vytúcal z prsta, alebo bol priamo môj, hej, že teda by som vedel to položiť nejakou hĺbkovou analýzou. Teda vlastne viem, ale nie je to nič, čo by som ja sám bol autorom. Willy Wu, ktorý myslím je už populárny na tomto kanáli, som ho nejedenkrát spomínal, on má veľmi dobrú blockchainovú analýzu, tak v podstate hovorí, že ten, ak to prečítame, hej, každý ten jeden dip bol vlastne prakticky uchytený, alebo teda vykúpený, guletie sa na to tu. On sám hovorí o tom, že tá blockchainová aktivita, čo tu má pekne na grafoch vyobrazené, tak v princípe po tomto dumpe, poslednom dumpe, ktorý sme vlastne mali tesne pred halvingom, veľké peňaženky, či už BTC alebo aj ETH vlastne akumulovali a akumulujú doteraz. Hej. Čiže ten trend akumulácie u tých šikovných hráčov sa vlastne len teda stále naplňuje, teda je aktívny. Čiže ja si myslím, že 10 000 môže vydržať aj napriek tomu, že si niektorí myslia, že OK, 1000 BTC je akože stále real. No ale pripúšťam scenár, že by to predsa len mohlo prasknúť. A to za predpokladu, že by vlastne akciové trhy, že by Standard & Poor's, SPX 500 proste praskol. A s tým by išlo všetko ostatné dole. Ale tá blockchainová analýza, ktorá vlastne tuná, potom sú to samotné grafy, technická analýza, nasvedčuje tomu, že 10 000 môžeme udržať a pokračovať ďalej up. Ja som mal ten pôvodný target polovička septembra, čo už je vlastne teraz, že BTC bude 17 000. Tieto targety, pokiaľ hovoríme o konkrétnych číslach, sa môžu posúvať alebo môžu posunúť, hej. Ak sa tam máme dostať, tak potrebujeme jednoducho spraviť nejaké tie pullbacky smerom nadol a jednoducho nabrať ten short capital a teda disbelief neveriacich hráčov, aby sa to vlastne rektovalo smerom nahor. Takisto, či už to vlastne Mitoshi, ktorý je obrovský advokát alebo zastanca gun tradingu, čiže on do toho pozerá cez Fibonacciho teóriu existencie, takisto aj vplyv snečného žiarenia magnetických rezonancií alebo teda vibrácií v rámci planét a nazvem to konektivity vesmíru, tak tie jeho práve gun indikátory alebo pivoty nasvedčovali tento dump, čo vlastne kreslil vo svojich privátnych kanáloch úplne presne na chlp.
tak pripúšťa aj scenár do strany, o čom opäť aj BTC Jack Sparrow, od ktorého som prakticky prezal ten 17-tisícový target. Čiže jeho posledný update teraz napríklad pred hodinou 11 tisíc v priebehu 24 až 48 hodín, hej. Že teda to rally alebo ten vzostup kapitálu smerom nahor je opäť na dennom menu, že je to jednoducho pravdepodobné. Serus Martin, takže idem pekne po poriadku, IOTA, ETC, sell a green. Pôjdem od toho najhoršieho, a to je ETC. ETC ma úplne sklamal, ako nikdy viac. Jednoducho tie hashrateové útoky sú neporovnateľných rozmerov. Chystajú v januári zmenu hashing algoritmu, čiže by mali tomu zabrániť. Plus tam chcú vlastne vytvárať akési milestony, hej, čiže v princípe niečo, čo používa IOTA ako cez koordinátor, čiže vytvára nejakých tých checkpointov, čo je centralizovaný element dovtedy, lež sa zmení ten hash rate. Ten network bol vlastne napadnutý už 3 krát za poslednú dobu v takých tých širších rozmeroch. Ja sám teraz som depozitoval na Coinbase, pretože Binance mi vlastne zakazuje depozity, aj napriek tomu, keď mám adresu svojej peňaženky, tak píšu, že áno, aj keď pošlete, pomýlite sa, tak to bude trvať viacej ako 1000 confirmations. Poslal som pred týždňom testovací kapitál $20, doteraz nemám potvrdené. A Coinbase potvrdzuje 1,5 týždňa až 2 týždne. Hej. Čiže ono v princípe to tam burza eviduje, ale neschvaľuje transakciu ako prejdenú, napriek tomu, že to má už 10 000 potvrdení. Čiže to je niečo strašné. Ja sa toho chcem okamžite zbaviť. A priznám sa, nechcem ďalej špekulovať na možnosti, že by ten hash rate mal ísť na ETC, pretože jednak chcú meniť ten hash rateový algoritmus a plus prichádzajú ďalšie projekty, ktoré chcú interoperovať alebo spolupracovať s ETH, čiže čo už by mohlo kradnúť ten kapitál alebo hash rate ETH, respektíve ten hashing power sa môže presunúť inám. A napriek tomu, že sú to vlastne algoritmy, ktoré sú nehashovateľné, alebo teda tie konsenzus. Čiže chcem len povedať, že kapitál aj v inej forme sa môže potom presunúť na Cosmos, Polkadot alebo Definity, hej. Čiže ETC dávam preč úplne maximálne z portfólia a dovidenia. Hej, predal si pred mesiacom, spravil si výborne. Green. Green mám v podstate ako keby small cap hedge, ktorý môže sa prejaviť, keď proste Mimble bude opäť téma. Tam je prúser vlastne tá inflácia celková. Čiže Green má problém takýto. Keď sa pozrieme na Green, tak Green jednak ide stále dole. Market cap vlastne prakticky si zanecháva, pretože sa tam umrejme hashuje, minuje sa a tak ďalej. Ale z Greenu je stablecoin, hej. Toto v podstate je, počkaj, dáme si to takto, ešte raz max. Z Greenu sa stal stablecoin, žiadne burzy ho nelistujú, pravdepodobne listovať tak skoro nebudú, proste tam sú otázky anonymných kryptomien a regulácie tak ďalej sú obrovským hráčom alebo parametrom, ktorý tam rozhoduje, takže toto je vlastne Green nejaký taký v rozšírenom kanále stablecoin za posledný rok. A volume klesa, ale tam to nemám akože plán vyhadzovať, lebo to je experimentálny coin, kde vlastne Bitcoin OGs nasypali veľa BTC, takisto to, ten progress, respektíve development napreduje, čiže nemám dôvod to nejako dumpovať. Držím Green ďalej a napriek tomu, keď sa pozrieme na toto, tak to tam stále klesa. Bol tam nejaký jemný spike nahor, tak som zdavý, že taký je stále, lebo dlho som nepozeral, hej, čiže toto je hash rate. Čo je dosť škardé. Month. OK, dobre, ani moc nie, čiže tam za mesiac to išlo hore a išlo to späť na svoje pôvodné hodnoty. Čiže ten hash rate je fakt katastrofálny. A pokiaľ to má niečo zachrániť, tak jednoducho Mimblewimble by sa mal stať adaptovanou technológiou a v podstate by sa bol asi testnetom pre Litecoin, hej, čiže ako tomu bolo kedysi, keď Litecoin bol pre Bitcoin. A myslím, že vtedy by mal Green šancu a počas búranu akože nasadiť
rakety asi ako spravil smart, a keď išiel na 2 doláre, niečo takéto. To mám tiež stále, hej, tam teraz nasadili akože nejaké yield odmeny, mi tam pritiekol nejaký smart, toto mi stovalo na mysli, že by mohol green spraviť, hej, proste úplne, že z ničoho nič, lebo volume slabé, projekt zaujímavý, len trochu tá adaptácia z hľadiska burs tam chýba, hej, čiže toto môže takto, takáto halúška sa spraviť a to nechcem premeškať, čiže tam to nechávam, toľko k tomu. A sell nakoniec streamu IOTA, IOTA sa v podstate tam snaží vykopať z tej trendovej rezistencie, že tamto budem hodnotiť čisto podľa technické analýzy. Teraz Sergej Popov vydal svoju knihu o rýchlom probabilistickom konsenze, ktorý vás by mal implementovaný na IOTA 2.0, čo bude budúci rok. Verím tomu, že toto má nejaký pozitívny vplyv na chod IOTA. Takisto som o tom tweetoval, alebo som respektíve sa snažil nájsť v komunite taký univerzálny názor, čo vlastne spôsobí globálnu akceptáciu IOTA. A myslím tým akceptáciu v rámci DLT sveta, pretože veľa projektov jednoducho IOTA, by som povedal, posúva na bok, respektíve BTC, maximalisti IOTA úplne zahadzujú do koša a v princípu na veľa redditových kanáloch tam vzniká cenzúra, takisto na Wikipedii, čiže IOTA bola cieľom cenzúry od samého začiatku. Čiže väčšina súhlasí o tom, že práve to bude vymazanie koordinátora, čo je na dobrej ceste, hej. Teraz sa mali prvotný update, prvý stage updateu, ktorý vlastne urýchlil celkový network, čo sa im podarilo úspešne a ten krok späť, ktorý spravili, že sa vracajú do bináru a budú používať znovu použiteľné adresy UTXO, ako má vlastne Bitcoin, je zasa krok dopredu. Čiže ja v tom projekte mám stále najviac kapitálu a teším sa, čo bude v budúcnosti. Napriek tomu mám stále taký ten tuto vzadu spomienky na to, ako IOTA vlastne nevedela doručovať na svojich sluboch, ale to bolo samozrejme spôsobené s tými vnútornými rozvratmi v komunite a respektíve v rámci infraštruktúry IOTA Foundation, IOTA nadácie, čo sa verím tomu, že vyčistilo a ten network proste fičí úplne ako hodinky, hej. Čiže tam tie stres testy boli na úrovni 1000 TPS, nehovorím, že to je to najlepšie, čo teraz existuje, ale v rámci akože feeless bezpoplatkového networku dneska som mal otázku, či existuje nejaká konkurencia IOTA, tak myslím, že nič neexistuje, niečo podobné. Takže Martin sell nakoniec. Jasné, Bobby Wallace z USA môžu zaujímavať, pretože však Trump ako v podstate hlava štátu, helikopter money, peniaze zo vzduchu, doslova ľudia dostávali tisíce dolárov z úplne z ničoho, inflácia akože sa brutálne nafukuje, čiže či vyhrá Trump znova, bude mať obrovský vplyv, ale takisto si myslím, že Trump znova vyhrá, čiže helikopter money môže pokračovať a proste federálna tlačiareň amerických dolárov sa bude duplikovať a jednoducho inflácia bude čoraz narastať, čo môže prekvitnúť nie do hyperinflácie, ale do takej inflácie, ktorá len pomôže BTC, hej, čiže Trump rovná sa helikopter money, rovná sa SPX money, teda peniaze, ktoré pôjdu do akciových indexov a to potom vlastne do krypta, lebo je tam mierna korelácia medzi tým, hej, ako to môže celé vyzerať, čiže krypto je stále rizikový asset, rizikové aktívum, takže určite, hej. Ten dump, ktorý bol naposledy na BTC, bolo aj na Standard & Poor's, čiže tam to bola úplná korelácia. Otázku na som odpovedal a trávala, áno, viem, do začiatku som to odsudzoval a mali sme v
v komunite veľa členov, ktorí ten projekt sledovali. Ja som to vôbec nesledoval, lebo som si myslel, že jednoducho to je projekt, ktorý nemá šancu na úspech. Takých duplikátov bolo kopec. A aktuálny stav listovaný na Binance a kopec iných projektov vlastne doslova implementovaných na Travale, čiže kopec kryptomen viete použiť cez Travalu a zaplatiť si cez to ubytovanie, čiže je možné, že ja sám budem Travalu používať v budúcnosti, aj keď som bol jej odporcom, čiže asi skvelý projekt, ale k fundamentu neviem povedať nič, to by som asi netrúfal. Myslím, že napríklad taký Jožo Švančara, sú tam ešte iní ľudia, neviem presne po menách, ktorí ten projekt sledovali, takže môžete skúsiť na Telegrame mojom a tam sa popýtať. Ako sa rozlišuje, no tak no halo, tak moment, Ripple bol vlastne doslova akože pre-mined coin, pokiaľ sa nemýlim, tak je, Ripple má veľa centralizovaných charakterov, alebo centralizované prvky, kdežto jeho využiteľnosť je úplne minimálna, hej, pre nejakého developera, aby používal vlastne XRP protokol na to, aby vedel presúvať kapitál. Čiže Ripple je shit v tom, že vlastne ty ho nepotrebuješ na to, aby si vedel používať sieť od Ripple. Alebo teda XRP nevieš, nepotrebuješ na to, aby si používal Ripple. Hej. Kdežto Link v podstate je to palivo, ktoré či už sa stakeuje, alebo používa na to, aby si vlastne vedel feedovať, získavať informácie z Oracle. Teda Oracle sa myslí tým vonkajší svet. Ten fyzický, alebo ten fyzický, ktorý poznáme my a prenáša sa do digitálneho. Čiže Link je ten spojovateľ, hej, ktorý potrebuješ na to, aby si sa k tým informáciám pravdivým, alebo teda na ktorých sa zhoduje väčšina, dopracoval. Hej. Čo sa týka toho, či to môže dumpnúť, niekto nemôže, tak to už sú vlastne tie metrika toho tokenu, ako to bolo pri ICO. Hej. Čiže to už je na každom tých projektov teraz rozoberať individuálne, čo vieš dumpnúť, nevieš dumpnúť. Veľa tých coinov už bolo dumpovaných od developerov Linku, takže to už je zažehnané a ja som to v podstate prestal riešiť po tom, čo vidím, že kopec projektov implementuje Link, lebo to už je projekt, ktorý spracováva obrovské kvantum dát a vysnené dostala miliardy, hej? Aby všetko fungovalo ako má. Čiže pre mňa Link je nevyhnutnosť a neužíva ho vlastne len kryptosvet, ale aj prechádzajúca generácia spoločnosti, ako napríklad Google, hej, alebo Microsoft, ak sa nebylím. Čiže Ripple i Cripple a Link je Link. A preto si asi napísal aj veľkým, hej. lebo to má význam, hej. Takisto Band, hej, do Bandu. Band má perfektný marketing, čo sa týka Twitteru, tam mám tiež nejaké bubaky. Takže, ľudia, pozrite sa na toto. Ono to teraz vyzerá tak funky, hej, že proste, že Celsius, že čo? Ale treba si uvedomiť, že Celsius, ktorý som spomínal minule, hej, by ste mali predstavu. Poviem to jednoducho. Celsius je aplikácia, ktorá vám vlastne umožňuje stakeovať, alebo to nie je vlastne staking, to je, vy vlastne len hodlujete tokeny a získavate úroky, hej. Tie úroky dokonca viete navýšiť, ak stakeujete v natívnom Celsius tokene. Problém, alebo respektíve, povedal by som, problém iných platformiem a výhoda tejto platformy je taká, že vy vlastne nie ste pokutovaní, či už za to, že vlastne vyberáte skôr, ste vyplácaní v pravidelných intervaloch, takisto si viete vybrať, v čom chcete byť vyplácaní, či to má byť natívny token, alebo samotné vlastne tento krypto, ktoré ste tam vložili. Ďalšie možnosti toho, ako posielať krypto, veľmi primitívnym spôsobom. Vy vlastne viete vo svojej aplikácii na mobile vygenerovať unikátny kód, link, ktorý pošlete napríklad cez Messenger, niekto na to klikne a automaticky má vlastne svoje tokeny v peňaženke. Hej. Čiže tam tá transakcia je handlovaná v rámci Celsius siete, hej, alebo tej infraštruktúry, ako je postavená. Pre niekoho ale môže byť kľúčové, že to vlastne nie je DeFi, že to nie je úplne decentralizovaný systém.
Mne to ale vôbec neprekáža, pretože stojím za tým človek, ktorý budoval vlastne štandardy Voice over IP, alebo teda hlas cez IP adresu. A to je protokol, ktorý momentálne používajú 3 miliardy ľudí na celom svete. Používame ho všetci, keď si pustíme Messenger, WhatsApp, Telegram, čokoľvek, čo vlastne využíva hlasovú komunikáciu na internete. Hej? Čiže to, akým spôsobom, hej, či už to je vlastne samotný tím projektu, alebo akým spôsobom to chcú sprístupniť verejnosti, celú si sa pre mňa úplne, že killer app, zabíjacká aplikácia, alebo teda vlastne tá aplikácia, ktorú krypta potrebuje na to, aby ste pritiahli nových hráčov, alebo vlastne krypto rozšírili do takých rozmerov, že to je globálna akceptácia. Čiže keď teraz idem dole, áno, tak napríklad 22,4% ročného zhodnotenia stabilného, hej, to nie je ako proste Wi-Fi, alebo to je sushi, alebo podobný shit, čo vlastne vie vám priniesť nejaké rýchle zisky. Ale čo sa stalo napríklad s takým jamom, hej, jam tu bol jeden deň a potom odišiel, teraz prišla akože verzia 2, chcú to celé zachrániť. Čiže to prišlo, bol to tu deň, a potom to drblo 100% dole a nemáte vlastne nič. Celá táto infraštruktúra projektov, ktoré sú postavené akože na tom, že stakeujete vlastne, máte tokeny, získavate natívny token platformy, je len o tom, že musíte mať doslova ponzi schému hráčov, ktorí participujú v tom systéme, a pokiaľ sú tam, tak vlastne ten token má hodnotu, nejakým spôsobom sa umelo navyšuje a vy ho vlastne predávate. No ale ako nahľad, čo predávať všetci, hej, teda chcú vyťahnuť zisky, tak sa stane vlastne toto, čo sa stalo. Jeden deň a nemáte nič. Nehovorím tým, že teraz platformy akože DeFi nemôžu prežiť, hej, ak to teda bude stabilne fungovať, ja neviem, rok, tak je to pravdepodobné, že to je udržateľný projekt, ale ten mechanizmus je nastavený tak, že jednoducho je to proste ponzi. A či to chcete zobrať zľava alebo správa, tak to je proste to isté, hej. Čiže mňa toto osobne, priznám sa, zaujalo v tom momente, keď to išlo veľmi nahor, uvažoval som nad tým, že kúpim, ale nechcem, priznám sa, špekulovať na tom, že buď moje tokeny ostanú uviaznuté v kontraktoch, pretože fička na Ethereum sú obrovské, vysoké a vy sa budete nedoplatiť, to čo ste získali, tak preplatíte na poplatkoch, alebo že nasledujúcu minútu ten token, ktorý vlastne som získal ako zisk v rámci toho farmingu, je v podstate nulový, pretože ten token úplne dumpol pod zem, hej, čiže preto by som povedal som to niečo, čo je stabilné, ktorý mi vlastne vytvoriť stabilný ročný príjem, napríklad mesačný príjem, niečo, čo viem jednoducho odprezentovať, jednoducho, hej, nainštaluj si appku, správ KYC, máš za 5 minút, ja ti pošlem, dám ti odkaz, ty na ňo klikneš, dostaneš nejaký bonus, $20, taký sa získam aj ja, profitujeme obaja, šírime vlastne nejakú víziu platformy, ktorá, za ktorým stoja kvalitní ľudia, a takisto si vieme vlastne vyberať, akým spôsobom chceme byť vyplácaný. Nehovorí o tom, že vlastne celúz je o tom, že viete si brať pôžičky s 1% úrokom. Hej. Toto sú samozrejme veci, ktoré sú závisia od toho, či v ktorých krajinách je to regulované. Takže sú vlastne platformy, ktoré sú ako DeFi, zhodne na deň nemusia existovať, pretože prídu regulácie a jednoducho nebude tam, by som povedal, taká široká verejnosť, aby ten koncept Ponzi koncept vedela udržať, hej. Čiže oni tuto z čísla, lebo už keď sa strašne dosť a úplne sa zakoktávam, 8,2 miliardy momentálne vlastne spracovaných pôžičiek, 165 tisíc aktívnych peňaženiek, aktívnych, momentálne majú ako manažujú 1,1 miliardy, takže predstavte si vlastne, že Tether bol kedysi na 1 miliarde, neviem kedy bol na 1 miliarde, ja sa na to pozriem, ale myslím, že to bol ešte tento rok možno, že? Ale to musíme pozrieť na CoinMarketCap, lebo ten mi tam ukazuje graf a po minulý rok, hej.
že aká bola kapitalizácia. Dobre, tak sa pozrieme schválne na to. OK, preháňame. Tak pred dvoma rokmi, alebo na konci bullrunu, hej, január 2018, január 2019, dajme tomu, že 2 roky dozadu, 2 a pol roka dozadu bolo vlastne Tether, kde je Celsius teraz. Ale trvalo mu to, OK, 3 roky. A je to plus stablecoin. Čiže tam tá, povedzme, že iniciatíva toho, aby vlastne toľko peniazy tam bolo v tom obehu, je ďaleko nižšia, alebo tá možnosť, čo budete s tou platformou narábať, nie je taká versatilná ako vlastne s Celsiusom. Čiže áno, Nexo viem, že ťa vlastne vie pokutovať, Nexo napríklad vám nasuboval, BlockFi neviem, Crypto.com, vlastne ty potrebuješ ten ich natívny token, aby si to vedel v tom ekosystéme fungovať, v Celsius nepotrebuješ. Hej. Čiže BlockFi vôbec netuším. No, a preto chcem teraz nasledovne, hej, ja som tento stream vytvoril, aby sme vlastne mali z toho všetci niečo, ja by som ja z toho mal niečo, pretože tieto streamy sú vlastne zdarma a vlastne tu trávim čas nad tým obsahom, ktorý vám tu vlastne zdieľam a momentálne teraz sa neviem dopracovať odkazu, ktorý som vám chcel poslať, tak môžete sa niečo opýtať medzi časom, ja si to tu nájdem. Pustíme sa ešte potom do odkazov, ktoré som postoval do Telegramu. A prečo sú vlastne dôležité, lebo mám tu kopec vecí, ako napríklad Dusk. Hej, Dusk. Dusk bol funding od Tetheru, 1 milión. Takisto Celsius funding od Tetheru, 10 miliónov. Čiže toto sú pre mňa kľúčové informácie, kedy si všímam, že napríklad, Celsius dostal 10 mega od Finexu, ale je na Bitfinexe. Dusk dostal 1 mega od Tetheru, teda od Bitfinexu, ale je na Bitfinexe, čiže ty vlastne sa na to pozrieš a zistíš, že veď tieto projekty sú priamo financované Finexom, tak prečo by ich Finex v budúcnosti nezalistoval, hej? Čiže už teraz môžeme počítať s tým, že tieto projekty budú v budúcnosti na Finexe listované a ja počítam vlastne s tým budúcim zhodnotením už ako zareaguje trh na listovanie takých projektov, nízkokapitálových projektov, ako je Dusk 18 miliónov, alebo Celsius, ktorý má myslím, že 160. Presne tak. Hej, a trh reaguje veľmi pozitívne, respektíve stabilne. Keď sa pozrieme na graf, ľudia, veď to je teda nádhera. Celsius bol stablecoin počas celého dumpu, ktorý sa stal naposledy. Stablecoin. Takže chcem, aby ste všetci doslova klikli na odkaz, ktorý som teraz poslal do chatu. Aby ste sa všetci registrovali na Celsius. Aby ste všetci použili referral link, ktorý som vám poslal, hej, kde všetci získame 20 USD a kde všetci naučíme, ako používať appku. Hej. Takže teraz, prečo to vlastne spravíte, ja vám teraz ukážem. A to je CelBTC. A to vlastne ide ešte nahor. Toto ide nahor. Tam sa nič nedialo. Toto, vážený, je stablecoin Celsius voči BTC, ešte práve, že stúpa. A keď si pozrieme Celsius na USD, toto je jeden obrovský stablecoin. Ja tu nevidím náznak toho, že by to vlastne dumpol nejakých 30-40%, ako to spravili ostatné coiny. Ten Celsius jednoducho každým dňom, ako náhle budete sledovať Twitter, jednoducho tam je progres z každej svetovej strany. Teraz tu vlastne môžeme povedať verejne, že to je pre mňa projekt asi hneď za IOTO, ktorému dlhodobo vlastne dôverujem a verím, že jeho potenciál akceptácie je veľmi obrovský. Takisto Celsius vlastne výhodu má v tom, keďže má určitý prvok centralizácie, že
je mu jedno, či funguje na Ethereum, je mu jedno, či funguje na Polkadot. Za tým je ekosystém a komunita, ktorá sa vytvára a vlastne zabezpečuje globálnu akceptáciu. Čiže Celsius je doslova teraz pre mňa úmero DOS v rámci projektov, ktoré dlhodobo budem hodlovať, hej. Celsius chcem, aby bol aj projektom, ktorý mi vytváral pasívny príjem, hej. A takisto to bude projektom, ktorý chystá listovanie IoT, hej. Čo je tiež, by som povedal, odvážny krok a zároveň krok, ktorý ma pozitívne prekvapuje, pretože vlastne ide o jedno z mála spojení blockchainu a Tangle vôbec v histórii celkového krypta. Takže preto Celsius. Ak chcete vedieť viac, tak sa pýtajte, prosím, ja sa teraz napijem, lebo som veľmi smedný. Takže tam treba vlastne spraviť appku nainštalovať, spravíte KYC aplikácii, to trvá veľmi krátko. Ak viete pracovať s Ethereum, tak určite choďte na Uniswap a tam nakúpte Celsius. Ak si máte nejaký problém, tak ja vás vlastne budem rád sprevádzať. Hej, je to profit pre nás obi dvoch. Používam CoinGecko, pretože ten CoinMarketCap úplne som zahodil do koša. Tam veľa tých dát nie je úplne presne, že on spot. Veľa ľudí prechádza na CoinGecko, opakujem to stále. Čiže cez Uniswap som kupoval naposledy, bol to veľmi rýchle a prakticky privátne, hej, čiže. Tam ten vlastne interest rate, veľmi dobrá otázka, závisí vlastne od záujmu, hej, celkovo investoru, ktorý tam nadovali ten kapitál. Čiže na linku, ktorý je projekt aj vyššie kapitalizovaný, v prepočte na USD doláre je tam toho kapitálu viac ako Matiku, ktorý je nižšie, hej. Čiže tie interest rates sa aj menia podľa toho, koľko kapitálu je v tom ekosystéme. A takisto ako sa správa trh. A to je prirodzený jav, ktorý vlastne vidíme aj v decentralizovaných projektoch. Matic má vysoké, Synthetix má vysoké, takisto aj nové projekty, ktoré prídu určite. Band bude mať veľmi vysoké, 22%, IOTA bude mať 100%, viem si predstaviť okolo 16%. Ja sa pozriem chytor v telefóne, ktoré projekty sú tam uvedené, že sa majú pripraviť. Takže zapínam mapku. No a toto vám vlastne môžem asi aj ukázať cez kameru, lebo tu nevidíte môj kapitál. Čiže sa skúsim naštelovať, nech sa vidím. A ja som, kebyže mám viacej rozumu, tak som mohol vymyslieť inaču vec. Viete čo? A teraz sa to ukáže. Na rýchlo. Dúfam, že mi to pôjde, hej. Mám také aplikáciu, ktorá mi skrinuje display na telefóne. Dobre. Funguje to. Takže ja to len nastavím. Dajme si, že nový zdroj. Alebo počkaj, tak to presuneme takto. Hop. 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 Čiže napríklad vidíme, že Celsius a samotný token P12, ako nám hodlujete BTC, a máte 6,2, ale teda v Celsius natívne 4,5%. Bitcoin samozrejme najvyššia trvá kapitalizácia, takže od toho je to odvodené, Ethereum a tak ďalej, Dash, môžeme ísť nižšie. Stablecoiny sú zaujímavé, hej, čiže pre mňa už z toho titulu, že na čo by som hral teraz prachy v banke, keď to dám proste sem, dám to do stablecoinu a robí mi to 16% ročne, však to je paráda.
a prakticky čakám s kapitálom, kedy proste príde nejaký dip, kúpim to do nejakého coinu, ktorému dôverujem, či už to je Matic alebo Band a tak ďalej. Ja presúvam kapitál, hej, zisky opäť do Tetheru a profitujem. Super vec. Ethereum Classic dosť nízke, úrokové sadzby. Chainlink 6,13. Matic, hej, 22,4, Synthetix tiež. Takže takto tam vyzerá, čo sa týka interest rates. No a počkaj, ja si tu dám ešte, že coming soon. A to vám vlastne ukážem, by ste to videli. Cez screenshot, aby som tu neukazoval, čo nechcem. A tak tu to vlastne vidíme. Viete, že... Hop, no nechceli. Lebo chcel som to zväčšiť, vám to tu ukázať. Proste profesionálny skicarista. Hop. Čiže Algo, Tron sa chystá, BNB, IOTA, Kava, Band, Horizon. Na toto sa teším a na toto sa teším. Toto nechápem a toto je tiež zaujímavá vec. Takisto Horizon, čo je dosť pre mňa prekvapujúce, bo to je šťastie anonymný coin, hej, a takže som zadavý, ako v rámci regulácie bude toto riešené, či iba niektoré krajiny, hej. Takže ja teraz idem späť. Nebojíš sa toho, že ti uložené peniaze v tej aplikácii prídeš? No, veľmi dobre. Pavol, tie peniaze, oni majú v podstate aj nejaký rizikový management, čiže prakticky väčšinová časť vkladov je krytá. To znamená, že teoreticky, dajme tomu, že ich hot wallet, alebo teda cold storage je hacknutý, čo je veľmi nízko pravdepodobné, tak prakticky bude vykryť tvoje straty. No ale keď máš nejaký cold storage, hej, čiže máš nejaký privátny, máš svoje privátne kľúče uložené mimo burzy, tak a v princípe tá pravdepodobnosť je veľmi nízka, hej, to by museli nasať nejaké interné problémy v rámci firmy, hej, ale firma keďže už je sama regulovaná, tak musí podliehať určitým kritériám, aby boli ochránené vklady investorov, hej, čiže to aké by si povedal, že či máš teraz strach dať svoje peniaze napríklad, ja neviem, na najväčšie forexové burzy, hej. Airdrop od XRP, to akože, to je reálna vec. Fúha. Áno, Martin, fundamena Matic, jasne, dáme si, hej, toho je kopec. Plutus, to je agregátor, ktorý prakticky spája všetky DeFi platformy a vyberá najhodnejšie úrokové sadzby. Aspoň aktuálne. Viac som sa tam akože nejakým tým úzkej som nedopracoval. A predpokladám, že nejaký pump ešte tam, ak má prísť, tak príde, hej. Uvidíme. Mám to tu, niekde som nekupoval 20 centov, aj mohol som nižšie, ale to je také akože hodl small cap, uvidíme čo to spraví, starali, spraví možno že pár percent, pár stoviek percent. Čiže to je taká vec, ktorú mám pomimo maličko kapitálu, čiže neriešim. To je tak schované na úletke a uvidíme čo to spraví. A Airdrop, akože... Mne to proste úplne smiešné, hej. Keď už dneska nerobí Airdrop ako na centralizovaný coin, tak jasne, že to spraví proste úplne pumpu. Není o čom. Možno, že preto XRP doteraz nepumpoval, lebo čakajú všetci, že budú akumulovať. No akumulujú predtým, mesiac predtým, bude sa pumpovať 3-4 mesiace, hej. A potom to proste... Ripple Spark. No tak myslím, že ty už fakt nevedia, čo dobro ty robiť.
je to, môžeš akože špekulovať na tom, ako trader môžeš, ale ja do toho nebudem dávať ani cent. Už len z princípu. Takže poďme matematik. A chcem, kto z vás už si teraz spravil, chcel peňaženku? Kto z vás klikol? Kto vás neklikol? Okidoki, takže teraz ten matik, ja by som prvde mohol ísť priamo na ich feed, pretože tam majú toho neskutočne veľa. Ja sa priznám, že tie informácie, tie fundamenty nesledujem úplne do detailu, takže prepáčte, mohol neprofesionalitu v tomto ohľade, ale aj to, čo je na povrchu, je pre mňa, by som povedal, dosť silný fundament, na základe ktorého matiku stále verím a viac. Matic je v podstate druhá vrstva škalovania pre Ethereum, čiže projekty ako OmiseGo, ktoré nedávno vlastne akceptovali, alebo budú akceptovať, budú fungovať ako transakčná vrstva pre Tether. To isté sa môže stať vlastne aj Maticu. Úplne veľmi jednoducho. Veľmi jednoducho. A teda, teraz sa podľaňme, tu je nejaký ďalší showcase, ktorom vôbec neviem, teraz pred pár minútami postovali. OK, takže nejaký showcase kolektívnej platformy pre merchandise a nejaké typ oblečenia, aspoň tak tomu, jak tomu chápem ja. Hej, budú showcaseovať nejaké, získavať nejaké badges, hej, komunitná akcia, kde vlastne viete získať $3000 v tokenoch, čiže na matiku vlastne sa už buduje. A to je tá kľúčová informácia, o ktorej sa dneska hovorí, hej. Matic či už spolupracuje s Linkom, Matic, ktorý vlastne vstupuje do DeFi, Matic, ktorý teraz spúšťa taký iniciatívny program pre vstup developerov na platformu, 37 aplikácií. Matic, ktorý vlastne hovorí o tom, že ten ekosystém rapidne narasta, či keď si to pozrieme v tých drobných, tak všetky projekty, ktoré vstupujú, hej, či už to vlastne nejaké DeFi riešenie, nové projekty, projekty, ktoré vlastne už prichádzajú na mainnet, takisto listovanie na Kyber, hej. Ďalej sú tu rôzne nejaké stakeovanie vlastne Maticu na iných rôznych platformách. Takisto spolupráca s Blazil, čo bolo kedysi dosť populárne ICO pre riešenie cloudového úložiska. Blazil bol vtedy veľmi hypovaný a momentálne dosť na úzadí a má veľmi kvalitný tím. Takže zaujímavé pre mňa, Blazil si pamätám. Takisto spolupráca s Eve, alebo Aave, momentálne najväčšia DeFi platforma, kde priamo developeri komunikovali potenciálnej spolupráci, hej. Čiže v podstate Matic, či už komunikuje vlastne s Aave ohľadom škálovania, Matic je veľmi čerstvý adept na akceptáciu Tetheru na druhej úrovni škálovania, pretože aj projekty ako napríklad je Solana, veľmi maloznámy projekt, vysoko škálovaný, nízko poplatkový, s kapitalizáciou 150 mega, práve bude fungovať ako transakčná vrstva pre Tether, čo je vlastne najmenší, aktuálne najmenší projekt s najnižšou kapitalizáciou v súčasnosti a v histórii, ktorý akceptuje Tether. Vidím, že píšu niečo aj o interoperabilite. Hej. Priznám sa, nepozerám do toho úplne do detailu, ale to, čo sa vlastne tu píše, čiže to napríklad syntetické asety alebo aktíva, to sú v princípe či už kópie alebo v budúcnosti dosť potenciálne, hej. Keď bavíme sa vlastne o Aave,
Vieme sa o Synthetics, implementácia Synthetics na Maticu, čiže škálovateľné riešenia pre DeFi. Ten feed si treba prečítať asi do detailov sám, ja už sa v tých informáciách strácam. Hej, Matic, Chainlink. Pre mňa je Matic veľmi kvalitný projekt a veľmi úspešná IEO na Binance, najúspešnejšie IEO na Binance. Čiže mne to stačí. Otázka, či to stačí vám. Ja taký už je pre mňa zaujímavé, ak by som Matic stakoval na Celsius. Mám tak krásne úroky a páči sa mi to. Dobre, takže 55 minút streamu ma dosť vedeli vyšťaviť. A tak, myslím, že máme všetko posledné, čo sme chceli prebrať. Ja teda vlastne dávam teraz poslednú výzvu, ak chcete si kúpiť Celsius, neviete ako, tak napíšte správu, ja vám s tým nejako pomôžem v priebehu budúceho týždňa, koncom tohto týždňa. Budem rád, keď budete spolu participovať a budeme vytvárať možno takú osvetu hľadom toho projektu. Ja sa budem venovať asi aj v budúcnosti ešte viac. Takže týmto končím stream. Teším sa na spoločné kávy, ktoré sú zadarmiko cez Celsius. A takisto na vaše postrehy a otázky, pripomienky, ktoré si budete ktorý budete pokladať mne na budúcich streamoch. Takže ďakujem ešte raz, bolo to super. Teším sa na ďalšie stretnutia. Majte sa pekný deň.